Banda cigánska vyjebaná, na vás najprv Hitlera, a potom ešte Kotlebu, a nakoniec plyn, vy kurvy špinavé. Budete ešte prosiť Kotlebovcov o pomoc, keď vám budú tie kirvy čierne negerské jebať vaše cigánske matere a tatkov vešať na lampy za gule. Inak týmto by jeden problém vyriešil druhý, ale zas radšej cigána ako negra. Všetci slniečkári skurvenlení sa choďte pozrieť do tých tarorov, ako tam vyzerá. Značkové trička, telefóny, vyžraté brúcha, hlázy jak opice. Jediný, kto sa tam odvážil, je Okamura. A aj to musel byť pod policajnou ochranou. Ste banda prašivá, falošná, keď sa tu rozšíri islam. Pobijeme vás spolu s vašimi čiernymi bratmi. Jasné. Zrazu umierať, aby sme ich ľutovali, toto už je moc. Adame, môžem sehnať tak 5000 lidí, vyzbrojiť je a môžeme stříleť ty korby černé, tak už by se lidi přidávali sami. Ne, je to špina a nemá tu co dělat. Len tak si idem Facebookom a čítam, potopila sa ďalšia loď s imigrantmi, kúkam na to like. Tie špiny by trebalo na hranici odstreliť a kolovnú zver, a nie ešte im tábory stávať a jesť dávať. By som sa pozrel, ako by sa zachovali oni k nám, keby sa k ním takto nahrnieme. Či vôbec prežijeme pár minút? Tak im treba špiny skurvené černé, nech sa pojebu a nech sa v prvom rade kúknú všetci ich zastancovia, čo tie špiny robia v Európe, a potom nech niečo komentujú. Je mi zle z toho, čo sa tu deje, nech sa potopí loď s 37 000 migrantami, nielen 37 utečencov na Slovensku nechceme. Nemôžeme radšej zapaľovať migrantov a smútiť za sviečkami. No len počkaj, keď to bude v celej Európe za 10 rokov islám, potom si povie, že si ich má radšej odpáliť. Minimálne straty, tisícina za kvanta skapala, nič moc nikomu nepomôže, neublíži. Jebať na nich, nech skapú všetci a utopia sa v tých počkách. Tak ako Janko Slota vravel, že prídu na koníkoch z Bangladeša, tak nech idú stade do piče, alebo nech skapú skôr, ako dôjdu do Eurory. A všetky ženy boli, predpokladám, kotné. Keď to vygrcne tu, to štenia má automatický občianstvo a to je pre nich.
banda cigánska vyjebaná na vás najprv Hitlera a potom ešte Kotleba.